Som nesmierne rada, že sme sa dostali po projekt Fast Hero a po pilotný projekt Ambasádorska akadémia na hodinách 7. ročníka, kde sa venujeme ľudskému telu. Som tieto informácie vložila do vzdelávacieho programu. Deti sa dozvedeli o tom, čo je to cievna mozgová príhoda, aké sú jej príčiny, aké sú hlavne prejavy. A veľa sme sa venovali rizikovým faktorom, ale najmä z hľadiska prevencie. Dostali sme projekt, že musíme informovať našich blízkych letáčikom. A ja som vlastne začala na tom projekte pracovať, začala som o tom rozprávať doma rodine a starým rodičom. Deň potom, po hodine biológie, ak som sa o tom dozvedela, tak nám zazvonili naša suseda, že jej manžel, že vlastne spadla a že aby sme jej mu išli pomôcť zdvihnúť ju zo zeme, tak tatino hneď utekal pomôcť a zdvihli ju zo zeme. A na základe toho, že ja som hovorila doma, že aké sú príznaky cievnej mozgovej príhody, tak mal tušenie, že to môže byť tá cievna mozgová príhoda. Je dôležité, aby sa deti vzdelávali hlavne v tom, akým spôsobom prebieha cievna mozgová príhoda, čo sú rizikové faktory. Je dôležitý najmä časový interval a je dôležité, aby pacienti stihli dostať sa do nemocnice včas, aby dostali adekvátnu liečbu a aby sa dokázali vrátiť plnohodnotne do svojich domovov.